कुछ नाम क्या है ये सिर्फ फर्क है खामोशियाँ ही के जाए Rýchlo prísť, chcem ti niečo povedať dôležité. Tak čau. Čau. Ahoj. Ďakujem ti, Denny. Chcem ísť niekde pri studni sa tam napiť vody, lebo som veľmi smedná. Ide so mnou, pôjdeme aj po Kumut, aj postarať sa. Idem jej zavolať. Kumut, kde si toľko? On jej dá čo zvoní mobil, ona nedvíha. Sério. Kumut, prečo si mi nedvíhala mobil, však mi každý deň dvíhaš mobil a teraz? Stratila som ho. Tak poďme ho hľadať. Však to tak nenecháme. Však pozeraj tu, ja som ti dvakrát volala, pozeraj. Aha, tak ja som zabudla. Tak čau, musím už ísť do roboty. Denny, pôjdeš ma odviesť? Ty si niečo tak... Teraz ja idem zavolať Kusum. Počkaj trošku, áno? Áno. Kusum? Čo je? Kde si toľko? Však idem do práce, mi našiel Denis prácu. Aha, a jakú? Budem robiť kapitánkou. Kapitánku? To čo je za prácu? Však to je dobrá práca. A ty kde ideš teraz, však so mnou sa nerozprávaš?